18.4. budú aj tie protesty študentské, dajte na to pozor. Transparentnosť je dôležitá, najmä v takých výnimočných veciach, ako je vládnutie krajine. Preto aj my, členovia študentského divadla Aktovka, pôsobiaceho na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského, prídeme 18. apríla o 17. na Hviezdoslavové námestie podporiť stredoškolákov, ktorí organizujú protikorupčný pochod. Ideme s vami! Ja vás upozorňujem, je to podvod, není možné. Keby ja som robil rovnaký protest, že by takú podporu v médiách som dostal, hej. Všetci herci sa tam hrnú. Každá taká akcia, ktorá podľa mňa má zmysel, tak každá akcia je pre mňa taká radosť, že niečo sa na Slovensku deje a niečím sa hýbe. O to viac ma to potešilo preto, lebo sú to mladí ľudia. Keď niečo takéto sa zahlási, tak vtedy mám pocit, že to musím podporiť. Zneužili mladých študentov, hej, to treba ignorovať. To sa nič tým nedosiahne. Ne, ale nech si podchodujú, kto chce. Len hovorím, pre mňa ľudia účastnia v tomto procese. Vy si kľudne choďte, hej. Sú zmanipulovaní a v klasifikácii tých, ktorých uvidím v budúcnosti ako menej rozumný, hej. Lebo to má zdravý rozum a sedliacky rozum a si povie, čo to sú za akcie, hej. Takto masívne propagovaný tým tretím sektorom a médiami. Deti rozprávajú a všimnite si, v každej miestnosti sedí niekto vzadu, hej, nejaký títo. A im dávajú inštrukcie, čo majú hovoriť, aké požiadavky. Dajte si požiadavku odvolania Kaliňáka, dajte si požiadavku odchod Fica. Však dobre, to sú dobré požiadavky. Ale zistili, že to nemôžu robiť oni priamo, lebo už im ľudia neveria tým podvodníkom, čo sa chcú zase uchopiť moci, tak zneužívajú študentov a tu treba toto silno odignorovať proste. Pozdravuje vás pani Remiášová, všetkých. Povedala, že keby mohla, že by prišla aj sem, ale že určite, ak aj nebude môcť vystúpiť na tej tribúne 18. určite príde a určite bude všetkým dookola hovoriť, že milujem vás, mladí ľudia. Toto mi dnes povedala do telefónu. Rišo Stanke povedal, že určite príde tiež, bez toho, aby tam boli nejaké ideologické témy, ktoré by nadržiavali jednej alebo druhej strane, koaličnej alebo opozičnej. Maroš Kramár detto, Maroš Kramár má dcéru, ktorá je vo vašom veku, hej? A on tiež, ako hovoril, že kvôli tomu príde. A on hovoril, že on sa nepotrebuje zviditeľňovať, lebo je zviditeľnený dosť, ale že on chce prísť kvôli tomu, aby podporil vašu myšlienku. A to isté aj my, tí starší, ktorí Ľuba Lesná, ktorá napísala veľmi veľa pozoruhodných článkov a knihy o tom, že čo tu vlastne všetko bolo za tých 27 rokov a nie len teda buď ľavičiari alebo pravičiari. Naozaj to popísala vecne a verne tak, ako to má byť. Dobre, už sa budem snažiť byť ticho. Pardon, ale na výskupu to budete mať ešte bližšie. No, áno, ústavný súd, no áno, tak je to akože na tom ústavnom súde a teda tí politici, akože my keď budeme hociako klasť tú požiadavku, teda ako to už bolo povedané, tak či už do tých ulic príde, ak by z celé Slovensko prišlo napríklad do tej Bratislavy, tak ten ústavný súd má byť nestranný a má rozhodnúť na základe toho svojho svedomia, alebo tak. A akože už len tým, že povedia túto vetu, tak to bude vyzerať. Oni nepovedia takúto vetu. Oni povedia, že zo 4 požiadaviek jedna je splnená. Ešte oni, akože... Tak to je ešte to je to, že, alebo povedia, že jednu splníme trošku, jedna už je splnená. Proste nie je dobré klásť požiadavku, ktorá je splnená z taktických dôvodov. Tak treba sa to preformulovať, keď nie potrestať, že vyšetriť, alebo proste o to, o čo nám ide, lebo my nechceme, aby sa zrušili amnestie, tie sa už zrušili. My chceme, aby sa aj ten únosok a vražda vyšetrili. Tak to treba sformulovať takým spôsobom, aby to malo hlavu a petu ako nejaká požiadavka, a nie niečo, čo už je splnené. To je celá lebo už teraz koľko sa o tom bavíme, lebo je to nešikovne sformulované, teda nie, aby to bolo šikovne sformulované, ale dnes sa to stalo minulosťou. A není to
nejaká hlavná pointa toho, že oni si stanovili nejaké 4 požiadavky, ktoré majú a to, že jednu splnili, alebo teda 5 a jednu splnili čiastočne im nestačí, ale im ide naozaj o to, že oni to chcú robiť, kým nebude splnených týchto 5 požiadaviek a to, že oni niečo spravia na oko je síce pekné, ale akože keď to v tých požiadavkách bolo od začiatku, tak je dobre, tak veď si to odfajkávajme, jak Fico, tak si poďme odfajkávať, že splnili jednu, ale nesplnili 4. A proste bude sa to robiť dovtedy, dokedy nebudú splnené tie 4, nie že splnia 2,5 a teraz si povieme, že OK, tak ideme domov.